Neviem, čo robím, ja sa iba snažím mať koše. Chceli by ste vedieť, ako z takýchto košov urobím takéto koše. A ešte ako pritom nezničím Poďme si dokončiť koše. Toto som vybral ako najlepšie vhodné miesto. Ja sa pokúsim o to, aby to čo najviac mečlo za zvyškom mojej kuchyne, ale bojím sa, že... Strach ale teraz bokom. V minulom videu sme začali so stavbou tohto vzácneho kusu kuchynského nábytku. Zdalo by sa vám, že to bude easy stavba? Hej, mne sa to zdalo, kým som nezačal pociťovať problematiku mojej rovnosti rezov, ale tak nejako som to už vypodložil a dorovnal a nádoby mohli ísť na miesto. No tieto plastové kryty tam trošku robili problém. Čiže stačil krátky proces a všetko sedelo na mieste tak ako malo. Menšie problémy. Prvý, potreboval som túto výšku doladiť k tejto, čo znamená, že dvierka nepasujú. A druhá, nemám toto. Ručky. Takže musím zbehnúť rýchlo do obchodu. Ale keďže Redmi Note už v obchode so mnou bol, ho zatiaľ nechám odpočinúť. V brázničke, keďže zvláda teploty do minus 20, mal by to vydržať, nie? Dokúpil som ešte dosku na vnútornú poličku, ručko kľúčky a takúto parádnu fóliu, ale Trošku som sa zdržal, bol som pred 4 hodiny. Ja som zabudol trošku na ten telefón. On je fakt ľadový. To je extrém. a keďže trebalo opraviť dosky, tá som išiel zažrezať do zimy. Ale potrebujem nejaký statív na baterku. Parádny statív na baterku. Redmi proste zimu necíti, na rozdiel odo mňa. Hotovo. Konečne. Teraz som už mohol ofoliovať a okľúčkovať dosky, aby mohli ísť konečne na miesto. Nakoniec som už len dorobil takéto držiaky. Teraz potrebujem túto reťazku, tieto panty dať sem, aby sa to otváralo, potom už iba toto nažehliť a bude hotovo. Posledným krokom bolo už iba obrusiť trčiace šruby a tým som zároveň aj dokonal test nového Redmi Note 15, ktorý ako ste videli dostal naozaj na frak. Stačilo ho iba poriadne umyť, keďže je vodotesný a je ako nový. To je najlepší telefón pre mňa.